Na záver máme pre vás zo pár tipov na správne vozenie sa pod holým nebom. Záleží už iba od vás a vašej peňaženky, čomu dáte pri výbere prednosť. Rodina modelového radu Focus sa stále rozširuje o nových členov. Kinetický dizajn ponúka veľa možností na stvárnenie v rôznych karosárskych variáciách, preto netrvalo dlho a o priazeň publika prichádza bojovať aj verzia s otvorenou mysľou a vstupom do interiéru. Novo navrhnutý Focus Coupé Cabriolet so sklápacou strechou bude vyrábať Pininfarina, ktorý je partnerom Fordu. Štýlové vozidlo pre 4 pasažierov kombinuje veľkú emocionálnu príťažlivosť s potrebami každodenného využitia. S uzavretou strechou ponúka najväčší objem batožinového priestoru vo svojej triede s hodnotou 534 litrov. Aj so strechou poskladanou v batožinovom priestore poskytuje objem slušných 248 litrov. Pokazil sa vám fén, máte mokré vlasy, ponáhľate sa a nemáte možnosť, ako si ich účinne a hlavne rýchlo vysušiť. Športovo založeným vodičom odporúčame najnovšiu karosársku verziu BMW trojkového radu z dielní športového oddelenia. Popri kupe a sedane prichádza na svet aj model s pevnou skladacou strechou. 8-valcový motor schováva 420 koní a zbožňuje vysoké otáčky. Auto sa dostalo na trh v apríli a všetci priaznivci tejto značky intenzívne pozerajú na predpovede počasia, aby privolali na leto čo najviac slnečných dní. O niečo nižšie pod absolútnym vrcholom víta záujemcov s plnými bankovými účtami kabriolet Rolls-Royce Phantom Trapheat Coupé. Vychádza z limuzíny Phantom a nesie aj niektoré jej prvky. Medzi ne patrí maska chladiča a proti smeru jazdy otvárajúce sa dvere, aby sa pánom urodzeným ľahšie nastupovalo. Karosériu tvorí ručne zváraný priestorový hliníkový rám. Pohon obstaráva známy vidlicový 12-valec s objemom 6,75 litra s výkonom 338 kW pri 5350 otáčkach v minúte a krútiaci moment 720 Nm pri 3500 otáčkach v minúte. Silu pohonnej jednotky prenáša na zadné kolesá 6-stupňová automatická prevodovka. Najlepšie sa v Rollse budete cítiť v Monaku na ceste z hotela do kasína. Len potom pozor, aby ste sa v ňom aj vrátili. Mierime do najvyšších sfér, určených pre pár tisíc z elity tohto sveta. Maybach je znovu zrodením dávnej legendy. Teraz sa asi snaží zvrátiť nepriaznivé predajné čísla, vzbudiť záujem zákazníkov a oživiť prachom zabudnutý typ karosérie. Landaulety kedysi existovali a tešili sa obľúbe šľachty a majetných priemyselníkov. Maybach použil za základ limuzínu 62S s dĺžkou niečo cez 6 metrov. Od druhého stĺpika nahradila pevnú strechu plátená zvinovacia, vďaka ktorej si cestujúci na zadných sedadlách môžu užívať čerstvý vzduch a prípadne postojačky zdraviť prizerajúcich sa. Pritom ich obklopujú najfajnovejšie materiály ladené vo svetlej farbe a všetok luxus, na ktorý si spomenú. Vo výbave okrem iného nájdete aj šampanské a štýlové poháre. Viac ako túto lahôdku vám už nemá kto ponúknuť.